dosiahnuť duchovné výšiny bez toho, aby človek neurobil radikálne rozhodnutie pre Boha. Toto osobné, vnútorné a pevné rozhodnutie, ktoré je nasledované nastolením nového poriadku života podľa prikázaní Evanjelia, odhalí všetku nečistotu srdca, ktorú do neho vniesli túžby vášni. Každodenný zápas o očistenie srdca, neunavný rast v čnostiach, vernosť Božiemu slovu, to všetko vytvára úrodnú pôdu, z ktorej pomaly rastie hlboká modlitba, ktorá je korunou nášho duchovného snaženia. Ak svätý Izák Sýrsky hovorí o dare čistej modlitby, tak predpokladá, že sme už položili tieto základy duchovného života. Človeka sa často zmocní chvenie, keď si pri čítaní svätého Izáka alebo iných svätých uvedomí, že číta o veľkých duchovných veciach, ktoré sa týčia vysoko nad jeho chápanie kresťanského života. S bázňou prichádza k poznaniu, že to, čo doteraz pokladal za dostačujúci duchovný život, je len akýmsi minimum z minima, ktorý sotva dáva tenký náter kresťanstva. V našej farnosti sa každý týždeň stretáva pomerne veľká skupinka veriacich k formačnému štúdiu manuálu svätého Ignáca Briančaninova na osvojenie si duchovného života. Asi tak pred rokom mi jedna pani povedala svoj dojem. Mám vyše 60 rokov a celý život som si myslela, že som takmer dokonalou kresťankou. Teraz, keď počúvam poučenia tohto svätého, si uvedomujem, že som vlastne ešte ani vôbec nezačala prácu na svojom duchovnom živote. Som požehnaný, keď môžeme študovať nauku veľkých svetcov, ktorí nás uvádzajú do umenia duchovného života. Radikálnosť, ktorú v tejto nauke nachádzame, sa rovná radikálnosti Evanjelia. Vo svetle ich náuky a príkladu života ľahko rozpoznáme, ako veľmi sme sa vzdialili od skutočnej cesty kresťanského života a pritom necítime ich karhanie ani odsudzovanie, ale skôr naliehavosť lásky, ktorá z nás napadá osvojiť si nový smer.